Zjavenie 1. kapitola, 6. verš a na konci je napísané Ježíš nás učinil kráľmi a kniazmi Bohu a svojmu Otcovi. Amen. Tu začneme dneska, lebo taký odkaz som chytil, že veľa ľudí chápe to, že sú kniazy, že môžu takto slúžiť pánovi a mali by slúžiť pánovi, ale... Ja dneska budem hovoriť o tej druhej stránke veci a síce, aby sme boli králi, aby sme boli dobrí králi, aby sme kráľovali s Kristom, lebo veľa, veľa príbehov je v Biblii, aj tam napísané, napríklad robil, kráľ robil to, čo je dobré a spravodlivé v očiach hospodinových. Amen. A toto je cieľ, aby my sme toto žili, aby my sme toto naplňali, aby sme boli nielen kňazi, ale aj králi. Dobre, Chceš kráľovať v živote? Určite chceš, ak chceš dobre kráľovať. A tam sa dá toľko príbehov a toľko princípov a toľko vecí povedať s poťahom na tie životné príbehy kráľov. Ale k tomu sa dostaneme o chvíľu. Dobre? O chvíľu to znamená teraz. <laughs> Nájdite, prosím vás, spolu so mnou druhá Paralipomenon, alebo tzv. druhá kronická kniha. A budeme sa venovať dneska trom kráľom. Podľa toho, ako pôjde čas, ako nám to pôjde e, a tak ďalej, ako budete spolupracovať, ako sa budete naplňať svetým duchom, tak podľa toho budeme sa zaoberať Božím slovom. A v 14. kapitole začneme o Azovi, možno sa dostaneme k Jozafatovi, k Ezechiášovi a k týmto kráľom. Schválne, kedy naposledy ste čítali starú zmluvu a príbeh týchto kráľov? Vieš, a preto ja som dneska prišiel s týmto odkazom, aby si nezabudol, že aj toto je v Biblii. Amen. Lebo na tom sa dá veľa naučiť a ukázať. Takže prečítame zo 14. kapitoly od 2. do 8. verša. A zarobil to, čo bolo dobre a spravodlivé v očiach hospodina, jeho boha. A odstránil oltáre cudzích bohov, aj výšiny a roztrieskal modlárske stĺpy a posekal háje. A rozkázal ľudovi, aby hľadali hospodina a boha svojich otcov, aby robili to, čo káže zákon a prikázanie. A odstránil výšiny a slnečné obrazy zo všetkých miest Júdových a tak bolo kráľovstvo pred ním na pokoji. A vystavil ohradené mesta v Júdsku, lebo zem bola na pokoji, ani nebolo proti nemu vojny v tých rokoch, lebo hospodin mu dal odpočinutia. A riekol ľudovi svojmu ľudu, vystavme tie mesta a ohraďme ich múrami, opevnime veže, vežami a opatríme bránami a závorami, kým ešte je zem pred nami v pokoji. Lebo sme hľadali hospodina svojho Boha, hľadali sme ho a dal nám odpočinutia zo všetkých strán. A tak stavali a darilo sa im. A Aza mal vojsko takých, ktorí nosili štít a ťažkú kópiu z pokolenia ho 300 tisíc mužov a z Beniamina takých, ktorí nosili malý štít a strieľali z luku 280 tisíc. To všetko boli udatní mužovia, udatní muži, hrdinovia. Amen. Takže potiaľ to. Na trón sa dostal Aza. Je napísané, že robil to, čo bolo dobré a spravodlivé v očiach Hospodinových. Toto je Božia vôľa pre tvoj život. Amen. To, že niekto sa stal kráľom, to, že niekto sa stal Božím dieťaťom, vôbec neznamená, že si môže robiť čo chce. Božia vôľa je, aby robil to, čo je dobré a spravodlivé pred jeho Bohom. Amen. Amen. Uh, Zajímavá vec je, že Aza bol pomazaný teda za kráľa a v starom zákone boli tri úrady, asi to poznáte, ktorí boli pomazané a to bol kráľ, kniaz a prorok. Dobre. To, či Izrael bude hľadať Boha, to, či národ bude hľadať Boha, záviselo od toho, nie je veľakrát, aký bol prorok, nie veľakrát, aký bol kniaz, ale hlavne od toho, aký bol kráľ. To bolo veľmi dôležité. A keď kráľ sa spustil, tak sa spustil aj národ. A keď kráľ sa pozdvihol, tak sa pozdvihol národ. Preto vôbec není jedno, ako žiješ. Vôbec není jedno, ako uchopíš toto svoje povolanie, lebo sme čítali, že Ježíš nás urobil nielen kniazmi, ale sme aj, máme byť aj králi. Amen. Takže dobre kráľuj. Dobre, buď dobrým kráľom, lebo o toto presne ide. A Aza začal robiť to, čo je dobré a spravodlivé. On to uchopil. Uh, viete, keď Boh dáva pomazanie, tak s tým pomazaním prichádza na tvoj život všetko, čo má Boh pre teba pripravené. V tom je všetko. Keď si sa naplnil prvýkrát Svetým Duchom, tak v tom bolo všetko. Keď, keď prišlo k tebe Slovo Božie, keď si uveril Evangeliu, v tom je všetko, to je ako to semeno, keď zasadíš do zeme, tak v tom je už kmeň, sú v tom vetvy, listy, aj ovocie. A predstav si, že to aj opadne a narastie znova. Vďaka Pánovi. Takže nebuď smutný, keď si na chvíľku opadol, lebo znovu povstaneš. Ako Samson, keď ho oholili a potom aj tak začali raz vlasy. Vďaka Pánovi. <laughs> a nad, začala raz jeho sila. Amen. Prečo? Lebo Boh ti to dáva. Boh ti dáva pozdvihnúť. Uh, jeden brat mi minule písal, ja sa cítim taký nehodný, slabý, pádol som. Ja sa opýtam, chceš zostať v tej jame? Alebo znovu povstaneš a budeš hrdina viery. Vieš? Keď išli za Dávidom, David uh, Dávid, viete, utekal od uh, Savla. Saula. A utekal. A prišli za ním uh, nejakí ľudia. A viete, čo to boli za ľudia? Uh, aj pastor Majo o tom už kázal, to je taká tá jaskyňa Adulam, viete, a tam sa kúli dejiny. Viete, akí ľudia šli za Dávidom? Viete, aký? Je napísané. Tí, čo boli v horkosti, tí, čo boli v dlžobách, takýto život rozbitý, čo mali. A utiekli sa, išli za Dávidom, za mužom viery a ich život sa zmenil. A neskôr čítame, že to boli hrdinovia. Amen. Z nich sa stali hrdinovia. Takže ja sa ťa pýtam, chceš byť hrdina, alebo nechceš byť hrdina? A to je jedno, že teraz si v dlžobách a horkosti. To je úplne jedno. Je otázka, čo bude zajtra. Je otázka, čo bude o 5 minút. Je otázka, čo bude o minútu. Je otázka teraz, čo sa deje v tvojom srdci. Či sa tomu zbúriš alebo nie. A keď Boh dával pomazanie na kráľa, tak vlastne v tom bolo všetko. Napríklad, keď prišlo pomazanie na kráľa Saula, ktorý bol prvý kráľ, tak tam je veľmi zaujímavá zmienka, že sa zmenilo jeho srdce. Chcem ti povedať, keď na teba prišlo pomazanie, tak sa zmenilo tvoje srdce. A dostal si tú schopnosť kráľovať, dobre robiť veci, robiť to, čo je dobré a spravodlivé pred tvojim Bohom. Ty to máš, ty to vieš urobiť. Všetko, čo je napísané v tejto knihe, ty máš a vieš urobiť. Ty si toho schopný. Len kať hriechy, žiadosti, zlé názory, klamstvo a tak ďalej, tradícia ťa chce od toho odtiahnuť, ale Boh hovorí, že ty to vieš robiť. Amen. A tak sa na seba pozeraj, že ty si muž Boží. Staré pominulo, všetko je nové. Amen. Takto sa dívaj na seba. Nie na toho, ktorý každý deň sa naštve a neviem, do akých vecí padne. To nie si ty. Ty si nové stvorenie v Kristovi. Ty si kniaz, ty si kráľ, ty si pomazaný Boží. A s tým, že ťa Boh pomazal, to znamená, že ty vieš tieto veci urobiť vo svojom živote. Ty máš nové srdce. Normálne ako Saul dostal nové srdce a on vedel zrazu vôjsť do tých vecí. Normálne začal výťazne. Hej, to viete, z okolností aj Biblia za roga. Tam <laughs> akurát je král Saul. Ako na ňo prišlo pomazanie a začal kráľovať. Ale to tak je. To tak je. Aj na teba to prišlo. Kedy to na teba prišlo? Kedy si bol ty pomazaný? Viete, čo sa dialo v starom zákone? Normálne chytili olej a vyliali na hlavu. Normálne pomazali kráľa, hej, a tak ďalej. Kňaza, vie, vieš, čo to je? To, aby došlo, im došlo, že na čo sa deje. Že to není iba tak. Hej, aby cítili proste, ako to prechádza od hora dole. Ako všade sa ten olej dostáva, rozumieš? Aby to vnímal, že ty si niekto iný. Ty si proste pomazaný. Teba, keď riadne, ee, da čo sa ti stalo, napríklad, <t> tak ten deň si pamätáš, nie? A keď pomazali, pomazali tieto úrady, tak on si to pamätal a je to na to, aby vedel, že ty si pomazaný. Vieš, aký si bol vtedy pomazaný? Vieš, čo sa s tebou dialo vtedy? Vieš, že Hospodin ťa pomazal za kráľa, za kniaza, za nové stvorenie? Amen. Vtedy, keď si začal v jazykoch rozprávať, vtedy, keď si začal si prorokovať, vtedy, keď si začal vyhlasovať veľké veci Božie, to bol ten deň. Amen to bol ten deň. A o to ide, aby sa prelomilo Bože kráľovstvo. Cez koho sa prelomí Bože kráľovstvo? Cez teba, keď začneš kráľovať ako Aza, pozri sa, zmenil sa národ. Keď ty to zobereš, vie sa zmeniť tvoje okolie, vie sa zmeniť tvoja rodina, vie sa zmeniť to, čo máš v dosahu, lebo je možné kráľovať, je možné výťaziť. Počúvajte, aj oni museli, aj oni museli, uh, proste, prepačte, oni museli vôjsť do tých vecí, oni museli bojovať s tými tlakmi, chceli ich zhodiť dole z trónu, boli nejaké intrigy, rozumieš, boli tam nejaké hriechy, falošné proroctvá a s týmto museli sa pobiť a vedeli nad tým zvýťaziť. A to dokážeš aj ty. Amen. Z aj pastoriár do to dneska kázal, ale aby bolo jasné, aby bolo jasné, o čo ide. Ty musíš vedieť, kto si, Ty musíš uchopiť, že si kráľ a kniaz a že si pomazaný. Lebo apoštol Pavol sa modlil za efeských čo? Aby vedeli, aké je ich povolanie, aby vedeli, aká je sláva ich dedictva. Amen. A aká je veľkosť sily. Takže za toto sa musíš modliť aby si ty vedel, čo ti Boh pripravil. Aby si pochopil, že ty nebudeš tuto jeden východňar, rozumieš, <laughs> tuto behať skošiť košic, z električkou zľava do prava, ale ty si pomazaný Boží. Amen. A ty sa musíš modliť. Veľa ľudí sa motá, lebo sa nemodlí za to, aby sa naplnilo ich povolanie. Normálne nehajú to tak. Takto dostane hrivný, vieš, a takto ide a rozmnožuje a takto to zakope. A nad akom je pomazanie, je nad akom je povolanie a tak toto zakope. Preto je dôležité, aby si išiel na modlitbu a povedal, Bože, tvoja vôľa nech sa stane. Tvoje povolanie nech sa naplní v mojom živote. A keď niekto hovorí zlé na mňa, stria sa to zo seba v mene Ježiš. Nenaplnia sa zlé slova a povolanie druhých ľudí. <laughs> Chápeš? Ty to musíš uvoľniť musíš mať o tom zjavenie, aké tvoje povolanie, lebo keď sa budeš vidieť ako jeden východňar, čo beha električkou z práva doľava, tak tvoj život nebude veľký. My v Bystrici električku nemáme napríklad. Ani v Lučenci nie je električka, ani v Krupine nie je električka. Takže mne sa to stať nemôže, vďaka pánovi. <laughs> to, je, to, je, krásne, ja som oslobodený. Ale, ale čo sa nám môže stať, že uchopíme povolanie. Amen. Budeš mať zjavenie o tom, čo si, že ty si kráľ, že ty nie si malý človek. Amen. Amen. E, Má som tu dneska priateľa. Hej, on tu bol prvýkrát so mnou, on je, on je tu z Košic. Takže modlite sa, nech sa vráti. Amen. A ja sa budem. E, dobre, dobre. A rýchlo naspäť. E, čiže, aby sa vrátil, aby sa naplnilo povolanie v jeho živote. V tvojom, aby sa naplnilo. Uh, OK. Takže potom je druhá vec. A druhá vec je, aby si vedel, aké je tvoje dedictvo. Aby si vedel, čo ti patrí. Tretia vec, aká je sila. Dobre, a preto ľudský život sa nehýbe, lebo to nehávajú iba tak. Ako pán bude chcieť. Viete, a to je veľa toho vyučovania, veľa, veľa, veľa. A teraz uh, napríklad Vomak, hej, možno sledujete na kanáli jeho videá, pastoriardo a všetci do nás to dostávajú, že proste ty sa musíš postaviť. A ja som na to zobral aj túto kázeň, aby ty si začal kráľovať s Kristom. Lebo v tom pomazaní to je. Ty proste to dokážeš. Ty môžeš ísť touto silou, nie sám zo seba, ale pretože Kristus je v tebe. Pretože Božie slovo je v tebe. Pretože povolanie je v tebe. Pretože pomazanie je v tebe. Pretože Božie slovo tam je. Amen. Pretože ty si nové stvorenie. Preto. Nie sám zo seba a teraz ty vyžmíkaš sám seba, ale preto, že Boh ti to dal. Ja ťa volám, poď, uvoľni to. Amen. Poď, vojdi do toho. Poď. Nebuď iba taký uh, apoštol na loďke, ale povedz pánovi, že páne, povedz mi, poď. Povedz mi, poď. Pojdem, vyskúšam to. A to sa mi páči. Dobre. Takže to je to je poprvé. Po druhé, je možné teda robiť to, čo je dobré a spravodlivé. Po tretie, odstránil oltáre cudzích bohov a roztrieskal modlárske stĺpy. Ak niekto ešte neroztrieskal modlu, ak niekto si to ešte nezhnusil, tak sa neobrátil. Ľudia sa nás pýtajú, v čom ste iní? Možno je tu nejaký nový človek dneska. Hej? A ľudia sa možno pýtajú, že v čom, v čom ste iní? No v tom, že nenávidím veci, ktoré nenávidí Boh chcete pomazanie? Špeciálne, olej veselosti, chcete olej veselosti? Jedna z podmienok je, viete čo, to je žalm, teraz neviem, či 40 alebo 45, a tam je napísané, že miloval si spravodlivosť a nenávidel si bezbožnosti, preto ťa pomazal, o Bože, tvoj Boh, olejom plesania, v inom preklade je olejom veselosti si predstav, keď budeš milovať spravodlivosť a nenávidieť bezbožnosť, vieš, čo sa stane? Príde na teba pomazanie. Dobre, nie? Halelúja. Preto niektorí ľudia sú možno trochu pomazanejší, hej? Lebo, lebo proste oni fakt nenávidia neprávosť a milujú spravodlivosť. A preto ich život ide inak, lebo dovolia, aby pomazanie viedlo ich život. Vieš, lebo to, tak je, to sa tak ľahko povie, vedený Svetým duchom. Ale Svetý duch ťa chce viesť, a keď mu to ty nedovolíš, preto musíš milovať spravodlivosť a nenávidieť bezbožnosť. A príde na teba olej veselosti. Ja som dneska chcel o tom hovoriť, ale nejako som si to rozmyslel ešte. <laughs> OK. Takže, to je po tretie. Dobre? Musíš sa posvetiť. Viete, v, v, v starom zákone boli také obdobia, že začali viacej hľadať Boha. Hej. Aj v novom zákone sú také obdobia a miesta, že niektorí to nazvali, že prebudenie. A ja už, keď som mal pripravenú kázeň, mne sa dostal do rúk článok z roku 2008 z Logosu od pastora Jarda. A a tam bolo, že ja nemám rád veľmi slovičko prebudenie, lebo ľudia si myslia, že to príde nejako samo. Viete, že keď Boh bude chcieť, tak, tak on urobí prebudenie. Chápeme, a to, je, to nás vedie do takej, do takej kus lenivosti, hej? do takej stagnácie, do takého prázdneho očakávania. Ale tam, kde sa stalo napríklad to, čo sa stalo v živote Azu, v živote Jozafata, v živote Ezechiáša a iných zbožných kráľov, tak tam vidíme, si predstav, že on rozbil tie modly. Si predstav, že on robil to, čo je dobré. Za Jozafata chodil a Jozafat povedal, chodte vyučovať. Za Ezechiáša sa stalo že, stalo, že v prvom roku kráľovania dal opraviť dvere na kostole. Dalo práve dvere na církvi, na chráme, naozaj, hneď v prvom roku svojho kráľovania. Čiže záležalo mu na tých veciach a on nebol taký, taký náboženský fanatik, že ja sa pomodlím a stane sa. On vedel, že proste, ja vám to poviem tak, že v tom pomazaní to je. Je napísané, že chodíme vierou. E, si vedený svetým duchom. Amen. Kto? Ty. Ako pôjdeš svojimi nohami? Normálne urobíš to svojimi rukami pôjdeš, lebo je na tebe pomazanie. A ty keď si pomazaný a keď si plný Božieho slova a miluješ spravodlivosť a nenávidíš bezbožnosť, tak buď si istý, že vôjdeš do tých vecí. A keď bude to opačne, že budeš milovať bezbožnosť, tak buď si istý, že Božiu vôľu nikdy nenaplníš. Ale keď budeš milovať spravodlivosť, tak ju naplníš. Amen. Keď budeš milovať svojho manželského partnera, naplní sa to manželstvo. Chápeme? Keď budeš milovať pána, budeš milovať spravodlivosť, naplníš Božiu vôľu. Vieš? Takže normálne vodi do toho. Minul som počul takú myšlienku, to bola pecka, hej? Tam som pochopil veľa vecí, že, že viete, že na dvoch prikázaniach stojí e, zákon a proroci, milovať budeš svojho Boha celým srdcom, dušou, silou a milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. <laughs> a to prvé tak ľahšie naplníš. Milovať Boha. Nie? Prečo? Lebo Boh ti neurobil nič zlé. Nie, to je krásne. To je ľahšie milovať, milovať pána. Lebo Boh ti nič zlé neurobil, Boh má pre teba dobrý plán, no ale miluj svojho blížneho. Chápeš? To je ťažšia, ťažšia. No ťažšie. Čo ja viem, či ťažšie. obidvoje, obidvoje sa dá. Vieš? A, tá, a tá, tá zaražajúca veta v zákone čítáš a zrazu taká zaražajúca veta, že, že a čo vlastne Boh chce od teba, Izrael? Len aby si miloval svojho Boha celým srdcom a svojho blížneho. Čo vlastne ťažké chce od teba Boh? Veď iba miluj Boha a miluj blížneho. A Boh to tak povie, veď a čo je na tom? Veď iba toto rob, nič iné nemusíš. <laughs> kto, na, kto toto robí, naplnil zákon, vďaka Bohu. Chápeš? Takže áno, mil, ale musíš milovať správne veci. Nie hriech, ale spravodlivosť. Nie susedku, ale svoju ženu. Vážne, to je, to je jednoduché. <laughs> Len musíš milovať správne veci. Vážne, musíš milovať toto slovo a nie to moderné, ako sa to volá. To moderné, uh, tieto uh, hoaxy. <laughs> podobné veci. Keď už milovať Božie slovo, vieš, musíš iba správne veci milovať. Lebo Boh ťa stvoril na to, aby si miloval. Ty veľa veci miluješ, že? Aj pán tej, čo odpustil jej, tak ona veľa milovala. <sík> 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 boh, pardon, človek vie veľa veci milovať, ale ide o to, aby si miloval tie správne veci. Nie hociaké slovo, ale Božie slovo. Vieš? Nie hociakú ženu, ale svoju. E, a podobne, nie? To je ľahké. A Boh hovorí, vlastne čo od teba chce? Miloval Boha, miloval svoju ženu napríklad. To je krásne, nie? A ešte svojho psa napríklad. Čo bola pre mňa výzva. Ale to, to pochopia iba niektorí. Dobre. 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 Čiže, čiže, kde sme? Aha. No a potom presne, štvrtý verš je napísané. A rozkázali Judovi, aby hľadali hospodina. Vieš? A tam je ešte. A aby robili to, čo káže zákon na prikázanie. A teraz takto povie. No ale počkaj. Slobodná vôľa, nie? Tak ja neviem, ako sa to vezme. Pozri sa. Pán povedal učeníkom, prejdite na druhú stranu. A teraz si predstav, že Peter by sa ozval, pane, tak to nie je takto. <súdňujem> Nemôžeš nás znútiť. Veď ochotného darcu miluje Boh. <líž> Nemôžeš takto. Ja neviem, ľudia, hej, čiže na jednej strane, áno, ochota, hej, dobrovoľne, s radosťou, nie? To, to je pecká vec. Na druhej strane, vidíš, pán povedal, prejdi na druhú stranu. Uh, pán hovorí, choď, čiň učeníkov, démonov. Tak buď choď, alebo môžeš ísť. Ja neviem. Ja vám poviem pravdu, my dakedy potrebujeme, aby do nás niekto drgol. Úplne tak, že ťa rozkýva. Lebo všimol si si, keď je to na dobrovoľnosti, nie všetci vedia tak fungovať. Vieš? Nie všetci sú ako mravce, že robia od rána do večera. Bez šéfa. V Biblii choď k mravcovi len na úca. Pozri, ten maká, nikto mu nič neprikázal, ten maká. Nie každý kresťan je taký, že on proste sa hrnie do služby. Dá, musí prísť prikázanie a pa, prosím ťa, urob tamto. Prosím ťa, urob tamto. Hej, chápeme? Čiže, čiže e, pozri, a pán hovorí, chráň svoje srdce. Tam není, že ak chceš, tak ho chráň. Tam je, chráň svoje srdce. V Biblii nezosmilníš. V Biblii nebudeš mať iných bohov. Chápeš? A keď to takto pochopíš, budeš slobodný. Lebo pokiaľ je tam možnosť, vieš, že môžeš robiť to aj to, človek je beťár, všimli ste si. On tak vykreslí veci, že on seba obhájí, hoci je na vine, a ten druhý je na vine. Vieš? A človek je beťár. Preto, preto aj tu jo, a za to pochopil a hovorí, že im prikázal. Hľadajte Boha. Vieš? hľadaj Boha. Ja ti hovorím, hľadaj Boha. Pre záchranu tvojho života. Ja ti hovorím, rob to, čo hovorí prikázanie. Pre záchranu tvojho života. A môjho. Ďakujem pánovi. No vieš, ja napríklad to mám rád. Ja mám normálne rád takú, ako by som to povedal, takú tvrdú reč. Vieš? Lebo niektorí ľudia iba na to reagujú. Že proste, keď to, keď to pochopí, keď zrazu má v tom jasno, čo má robiť. Keď má na výber, tak to tak nefunguje. A toto, toto sú dobré veci. To sú dobré veci. Preto je napríklad napísané, že Božie slovo je ostré účinné, energizujúce, je ako meč. Vieš? A keď, keď je to meč, tak buď si istý, že to je Božie slovo. Lebo ty zrazu cítiš, s týmto musím prestať. Ty normálne cítiš, že tak je to. Buď to oceknem, alebo sa to bude so mnou vláčiť po všetky dni. Ocekni to. Božie slovo chcete oceknúť. Potom je druhá vec, že ty nechceš, aby Božie slovo pôsobilo v tvojom živote. Vieš? Ale keď sa budeš modliť, Bože, daj slovo. Daj im nieké slovo ostré účinné. Nech je to Božie slovo. Keď to bude pomazané, vieš čo, tak to bude tak rezať, že prídeš domov taký čistý a svetý. Viete? A potom chápeme, teraz mám zjavenie, keď pán povedal učeníkom, vy ste už čistí pre slovo, ktoré ste počuli. Lebo, lebo tak im to povedal pán, že, že proste všetkým bolo jasno, že niektoré veci už ďalej nemôžem robiť. Chápeme? Bratia, ja pozbudil som teraz sám seba úplne, úplne seriózne. Ja si to vypočujem ešte raz. Vážne, lebo niektoré veci ti dá, vážne, na to je pomazanie, že niektoré veci hovoríš pod pomazaním. Keby na tom nebolo pomazanie a povolanie, tak tie veci nie sú vyrieknuté. V živote by nikto na to neprišiel. Ale pretože je povolanie, že je pomazanie a že proste Boh dáva slovo, tak zrazu sa to uvoľní. Úplne vážne. A ja keď idem napríklad do Bistrice, ja sa častokrát modlím, Bože, hovor ku mne cez Pastora Jarda. Nech viem, čo mám robiť. Nech proste uchopím tie veci. Amen. To je krásne. Ty sa modli A modli sa riadne. A príde Majo, neboj sa nič. Budeš hotový. Fúha. To je pomazanie. To reže, kamaráde. Taký som slobodný, taký som nažavený, taký som energizovaný. Lebo to tak je. Dobre. Ďalej, čo napríklad? Ďalej, no na poď, a to je pecka. E, šiestý verš. A vystavilo hradené mesta. Lebo zem bola na pokoj. Vieš? Takže on, on neležal od výplaty po výplatu na gauči pred televízorom a čakal na nejakú výplatu. E, robil to, že budoval mesta. Napríklad tento môj priateľ, hej, volá sa Gabriel, a e, on má vlastnú firmu a ďalšie tri vedie. Hej, ako je v nich taký ako manažer tak. A on hovorí, to sa mi páči na vašej cirkvi, že proste vy ste akční, vy čo robíte. Chápeme? Vieš, lebo sú ľudia, si predstav, ktorých na cirkvi zaujíme to, že niečo sa robí v cirkvi. Že sa robia nejaké akcie. Že postavia nejakú zborovú budovu. Že proste idú dopredu. Chápeme? Že proste sa to darí. Vieš, aký je človek kreatívny? Pozri sa, keď, keď, je zmietaný hriechom, postaví babylonskú väžu. Ale keď je naplnený svetým duchom a je v ňom Božie slova má vieru, tak vieš, čo postaví? Postaví církev, postaví dom, postaví svoju rodinu. Proste rozleje sa život dokola. Veď pán povedal, rieky živej vody vytečú znútra toho, kto verí vo mňa. Keď si vo viere, buď si istý, že tvoj život nebude malý ani slabý. Ako hovoril, myslím, uh, pastor Majo minulé vtedy sa obráti zlé na dobré. Vážne. Lebo to tak je. Miluj, vidíš zase milujúcim Boha, všetko slúži na dobré. Keď miluješ dobré veci, tak sa to proste otočí. Vážne. Takže nebuď smutný, keď sa dejú zlé veci. Je to šanca na to, aby sa veľmi dynamicky zmenil tvoj život. Takže Vieš, lebo jedna z vecí evanielia, na to sa musí kázať evanielium, na to musí byť pomazanie, lebo pán povedal, som prišiel, Bo, Svetý Duch ma pomazal, aby som uzdravil skrúšených srdcom. Takže dneska, ak si v nejakej slabosti a tak ďalej, moja veľká túžba je a pomazanie, nech sa tak vylej na tvoj život, že tvoje srdce už nebude skrúšené. A povieš, vďaka Bohu za Božie slovo. Vďaka Bohu za pomazanie. Neskončil som ja ešte. Amen. Môj život bude veľký. A keď bude treba, aj z mŕtvych stanem. A dokončím ten plán. Amen. To tak je. Vážne. Čiže, nebuďme smutní. Uh, viete, Boh nás na prvom mieste volá do Božieho kráľovstva. Ja ti chcem povedať, že to je sveté miesto. Keď Boh volal Abrahama, vtedy ešte Abrahama z Babilona, a to sú tie potom tie Abrahamové požehnania, tak treba si uvedomiť, že, že Boh ho volal a najprv mu nepovedal, že, že požehnám ťa, budeš požehnaný. Viete, čo mu najprv povedal? Poď. Vyjdi von. Vyjdi zo svojej zeme. Vidi von. Vidi von z hriechov. vidi von z falošnej tradície. Vidi von proste stade. Poď. A nevedel ešte, kde ide. Iba reagoval na to a veril tomu, že proste Boh má pre neho dobrý plán. A podčas celého svojho života je napísané, že Abraham chodil a hľadal to miesto, ktoré staviteľom je Boh. <laughs> chodil po, po košicach e, hore, dole a hľadal, kde to je. A potom príde na Jantárovu, halleluja. To je to miesto, ktoré vystavil Boh. Vieš? A keď budú ľudia, ktorí, možno ste tu niektorí aj noví alebo novší, Presne. A keď, keď, keď Boh ťa volal, vidí, a ty si vyšiel a hľadal si to miesto, ktoré je staviteľom je Boh. A chcem ti povedať, že Boh je staviteľom církvy. Takže toto On vystavil. A ty si prišiel na to miesto, lebo si reagoval na Božie volanie. Ak je tu niekto nový, chcem vám povedať, že ste na dobrom mieste. Ja chodím s Bohom už 24. rok. To je krásne. To je krásne. A keď budem mať 80 rokov a prídem sem, tak budem v takej istej sile. Amen. Ako Kálev. Neuhne sila, neuhne nič. A mám jedného brata v Lučenci, volá sa Edo. Mm. <laughs> Možno ho poznáte niektorí. A on už má 80. A počul ma toto hovoriť. A hovorí, Milan, ja si ťa počkám, keď budeš má ty 80, <laughs> že či naozaj tak bude. <laughs> Ja som to rýchlo prerátal a mu hovorím, lebo ja už som mal teraz 48, hej. A ja, ja mu hovorím, že, že Edo, tak ty už budeš mať vtedy 112. A on hovorí, 112? Ja si ťa aj tak počkám. <laughs> Takže na to, že má 80, tak vybavuje, šoféruje, super. Vieš, to je pecka. Aj dneska pastor Jardo o tom hovoril, lebo ja už mám tretiu bol službu, hej, teraz, hej. Do obeda bola v Lučenci jedna, v aute druhá. Som vypočul Bystricu. Teraz je tretia. Ešte poviem, domov bude možno štvrtá dáka, samozrejme. A hovoril čo? Presne tie veci, že ty musíš zo seba vytlačiť ten, ten, napríklad, že, že si starý. Že už sa začne prejavovať tá degenerácia, hej, že už proste ideš dole. Nie, nie, nie musíš sa zbúriť chorobe, chudobe, starobe, demencii, chápeš? Všetkým týmto veciam ja, sa musíš zbúriť. Lebo ty si nové stvorenie. Teba Boh pomazal na to, aby si kráľoval. A nie išiel s týmto svetom dole. A keď to zbadáš, nesmieš zle hovoriť o <súdňujú> Kto pozná ten vtip? Niektorí, dobre. Keď by chcie, ja vám ho poviem potom ešte na jednej káve po zbore. To, keď takto to začne šomrať okolo mňa, ja mu poviem hneď v zbore, že dobrého roslovníkovi hneď vie, o čo ide. A to je taká vakcína. A to je dobrá vakcína. To je úplne krásna. Dobre. Takže Aza, aza nedriemal. Vystavil mesta. Prosím vás, snažte sa niečo urobiť so svojimi peniazmi, so svojím životom. Rozmnož tie hrivny a peniaze a eurá, ktoré ti Boh dal. Úplne vážne. Veľa vecí ľudia nemajú, lebo, lebo nerobia. Vážne. To nie je tak, že, že nemám, neverím. Každý niečo má. Dá sa niečím začať. E, možno som vám raz vravel, že, že um, ako moja e, svokra e, podarená, mám ju rád, aj. aj. na, aj na veľkú noc si pôjdem pozrieť. vážne. Dobre hovorím o sloníkovi. ale vážne. A to som asi vravil, ale dobre, niektorí ste to možno nepočuli. Viete, ona, oni, oni, normálne so svokrom, hej, žijú na hore hroní a jo, moja svokra je taká akčná, viem, pokom to moja žena má, a dobre, no a som si raz všimol, že proste na to, že žijú tak normálne, že majú skoro všetko. Hej? Nič im nechýba. Hej? Proste majú to, majú to, majú to. Ja som rozmýšľal, ja som v tej tri deti, žena na materskej, fú, nevedel som, že ako to celé teda je. Ja som rozmýšľal si, predstavte, došiel som, kto vie, ako to skončí. Došiel som na jeden zaujímavý názor, lebo som pozoroval moju svokru. Vieš to aj v Biblii, je, ke, keď si lenivý, tak pozrie na mravca. A keď niečo nemáš, napríklad aj pán hovorí, keď hovoril o zaopatrení, tak povedal, pozoruj na, v, na vtáky, na ľalie. Oni sa nestarajú a vidíš, majú najkrajšie oblečenie na zemi. Tak som pozoroval teda, moju svokru. Rozmýšľal som, ako sa veci hýbu. A že prečo to má? A teraz bomba zjavenie je v tom úplne pecka. Čo je od Boha jednoduché a veľakrát jednoslovné. Hej? Jedna myšlienka, jedna veta ti stačí. A podstata bola, teraz pozor, pripútajte sa, ona si to kúpila. <túrť> Vážne, to je, viete, lebo niektorí, z drž držgroší rozumieš? <túrť> vlastne nepustí korunu nič, hej, už keď to je kúpiť, tak povie, a ešte to netreba, ešte sa vráti domov z toho obchodu, hej. A ja som to pochopil, že proste nie, hej. A potom raz, lebo viete, da kedy človek aj si to chce kúpiť a bojuje s tými, s tými aj peniazmi, hej, a kto je matematik a logik, hej, tak proste ho nepustí, 2 plus 2 je 4 a inak to nejde. A teraz, a aj moja žena mi dala potom príučku, hovorí mi, ja som to sa začal šomrať, tak to bolo dávno, ja by bolo jasné a som šil, veľmi dávno. Po, a podľa mňa aj pred obratením. <laughs> Šumrať, a toto nemám, toto nemám a moja to už nevydržala a hovorí, tak si to kúp. Tak si to kúp. Vieš? Uh, takže prosím vás, buďte rozumní. Hej. Bavíme sa hlavne o veciach, ktoré potrebuje človek. A teraz neviem ma, ako som sa tam dostal. Aha, až vystavil ohradené mesta. To znamená, že rozmnož financie. Postav niečo. Kúpuj. Aj toho môjho priateľa oslovilo to, že proste my sme na čo postavili. Kápeme To je krásne, postavili sme. Kúpili sme. To sa dalo, to sa dalo. Ja ti poviem jednu vec. Je to v tebe. Buď to chceš, alebo nechceš. Hej? My sme si z Božej milosti kúpili asi 7 rokov dozadu, v lete bude 7 rokov, kúpili sme si dom. A jednu vec som mal v sebe, že no Bože, jedna vec, aj keď to môžeš kúpiť, aj tak je to výzva. Splatíš to, podarí sa to a tak ďalej. Čo bude o 5 rokov? Chápeme. A teraz jednu vec som dal, ja tomu dám šancu. Aby keď budem, keď budem ten 80-ročný, aby som proste nešomral, že nič nemám, nepodarilo sa, Boh mi nič nedal. Vieš, a to je presne aj o tomto, že proste je na tebe, či budeš robiť tie veci dobré alebo zlé. Je na tebe, či vystavíš mesto alebo nevystavíš. Je to v tebe. Keď dokázali pohania postaviť babylonskú väžu, ty dokážeš veľa vecí. Ja ti chcem povedať, že ty si ohromne schopný. Ty si na Boží obraz, ak nevieš. Ty a ja máme toho istého ducha. Zmena Boží obraz. Boh povedal, na čo položíš svoje ruky, podarí sa. Počúvaj. Tak ako to potom je? Potom ostáva už iba jedna vec. Uveriť to. A urobiť prvý krok viery. Ako Peter na tom člne povedal, pane, povedz slovo, idem po vode. Pán povedal, poď. Keby si sa ty spýtal pána, pane, môžem ísť do toho? Ja som presvedčený, že pán ti povie, poď. Zle nesmieš pozerať na vlny, na prekážky, na problémy, na tieto veci. Nešomri pri tom, dobre hovor o sloníkovi a veci sa podaria. Takže taký to bol Aza a tak to naštartoval, vieš. A to je, to, to je riadný oheň, riadna sila, riadna viera. A potom z jedného istého dôvodu, nebudeme to čítať, tam je, že prišiel ten Etiop Zerach s miliónovou armádou. Tam je tisíc tisícov, rozumiem, milión. A tam sme prečítali, že Aza mal 300 plus 280 tisíc. Dobre, čiže asi polovičná armáda proti, teda, Bečej. A Azaz začal hľadať pána. Lenže ti chceme jedno povedať a to si zapamätaj. Keď máš vieru a je s tebou Boh, tak je úplne jedno, aký je problém. Vieš? Lebo problémy a otázka je vôbec, prečo prišiel ten Etiob Zerach proti Azovi, keď je napísané, že Azov robil to, čo je dobré a spravodlivé. Ako je možné, že vôbec prišla nejaká skúška, nejaká prekážka? Kto vie odpoveď? Viete prečo? Asi viete, len ste sa báli povedať. Uh, asi preto, uh, preto to prišlo, aj preto to do tvojho života príde takedy, aby si vedel, respektíve, aby bol Boh oslávený. Aby mal Boh možnosť toho, aby bolo osláveného meno. Amen. A vieš, čo porazí Etiopa Zeracha? Ten veľký problém, vieš, čo porazí? Tvoja viera. To také bezvýznamné, malé, polovičné, akože neschopné z pohľadu diabla, to ťa porazí. Vieš? Preto aj v raj odznelo, vieš, Boh stvoril človeka na svoj obraz. Čo ti to pripomína? Teba? Určite. Boh stvoril človeka na svoj obraz. A prišiel diabol a dal ho úplne dole. Oklamal ho, podviedol ho e a výsledok, človek vypadol z raja. Vypadol z Božieho plánu na chvíľu. A Boh povedal, Satan, že si toto spravil, tak tento človek, respektíve človek, ktorého si podviedol, ten ti rozdrtí hlavu. Vieš? A je otázka, či sa v tom vidíš. Je otázka, či si ty v tom, že proste ty dokážeš kráľovať s Kristom. Že ty dokážeš robiť tie veci. E, prečo sa necháš namotať diablom? Ty a ja. Prečo sa necháme namotať? Naozaj Boh riekol. To bola prvá otázka satanova. Naozaj Boh riekol a ty povieš naozaj. Naozaj Boh riekol, že ja mám kráľovať. A mne patrí všetko a tebe nepatrí nič. Amen. Preto tvoj život môže byť veľký. A zober si príklad z týchto kráľov, lebo vieš, boli králi, ktorí boli bezbožní. Hej. A teraz, teraz dôležitý moment v tom celom. Boli aj bezbožní králi, aj ľudia sú, ktorí, ktorí majú uh, akože požehnanie. Hej. Majú domy, majú auta, majú sa dobre. Žalmista hovorí, myslím, 78. žalm. Skoro som odpadol od Boha, keď, keď, som videl to blaho bezbožných. Hej. Ale potom som vošiel do svetyň silného Boha a pochopil som, aký je koniec toho. Takže musíš pochopiť jednu vec. To, že niekto má požehnanie, to ešte neznamená, že je od Boha. Sú rôzne typy požehnania. Viete o tom? Lenže my sme dediči Abrahamových požehnaní. Amen? My sme dediči niečoho iného. A to funguje vtedy, keď si Boha bojný, to funguje vtedy, keď veríš Božiemu slovu. Vtedy sa naplní Božie požehnanie v tvojom živote. Pardon. Chápeme? Takže aké chceš získať požehnanie? Lebo veľa ľudí má dom, auto a firmu a tak ďalej a sú požehnaní a úspešní. Ale to není požehnanie Abrahámovo. Vieš? My máme k dispozícii požehnanie Abrahámovo. A to funguje vtedy, keď si si predstav, že si aj, aj pobožný. Predstav si, že vtedy to funguje na tvojom živote. A preto niektorí nedosahujú požehnanie Abrahámovo, lebo chýba pobožnosť. Na druhej strane niektorí sú pobožní, ale chýba im viera. Boja sa. Boja sa tých vecí, ale buď riadny kráľ. Stavaj, e, zbor oltáre, rob to, čo je dobré a spravodlivé pred Bohom. E, nech Božie slovo sa naplňa. Amen. Takže keď prišiel Etiob Zerach, tak e, a vedel zvýťaziť, lebo... Lebo aby sa dokázalo, že proste Boh je mocnejší. Že keď si vo viere, si neporaziteľný. Amen? Preto prišiel nepriateľ, aby si vedel, na čom si. Prečo je skúška v škole? Už si sa tešil takedy na skúšku? Ja hej? Vážne. Normálne som sa tešil. Som sa naučil a som sa tešil na skúšku. Vážne. Vážne. Som sa tešil, že príde nepriateľ, že príde e, učiteľ e, Zerach. <sík> Som sa tešil, že príde nejaká výzva. Vieš, ako keď bol ten slepý od narodenia a spýtali sa, že páne, kto zrešil, on či jeho rodičia, už hľadali problémy, kliatby a tak ďalej. A pán povedal, nezrešil ani on, ani jeho rodičia. A to sa stalo preto, aby bolo oslávené meno pánovo. Amen za niektorými vecami nehľadaj to, že prečo, a ne, ne nebrlaj sa v tých kliatbách proste do, nekonečna. nekonečná. Kliatby Ježiš zobral na kríž, tam sú. Hotovo. Aká kliatba? Mňa vyslobodil Ježiš z kliatby zákona. Vieš, veľa vecí kresťanom nefunguje, lebo sú leniví, lebo sa boja. Vážne, tam je to podobenstvo o hrivnách. A ten, čo rozmnožil hrivny, viete, čo robil? Tam je napísané, tí prví dvaja, že hneď odišli. Hneď išli a riešili vec. A ten jeden sa bál, bol lenivý a schoval to. Takže nakedy rada je, aby sa pohli veci, už prestaň o tom rozmýšľať dokola. Už prestaň to riešiť v desiatý rok. Choď, urob to. Amen. Amen. Preto sa niektoré veci nehýbu. Choď a urob to. Tak ten vtip o tých chlapoch nie, Chlap po dvoch rokoch opravil kohutík a hovorí žene, keď som ti vravil, že to urobím, tak to urobím. <laughs> OK. Jo, dobre. OK. Dobre. A potom je 15. kapitola. Vtedy prišiel duch boží a zariáša si na, na obedu ho, <laughs> a vyšiel proti Azovi a riekol mu, počujte ma Azai celý Juda i Benjamín. Hospodin bol s vami, kým ste boli s ním a keď ho budete hľadať, dá sa vám nájsť, ale ako opustíte, opustí vás. A siedmy verš. Preto tedy vy buďte silní a nech neklesnú vaše ruky zomdlejúc, lebo vaša práca má svoju mzdu. Amen. A teraz preskočím kus. Od tohto momentu, keď Aza bol víťazný, prešlo 26 rokov a potom tam prišiel proti nemu e, Uh, um, iný nepriateľ a Aza sa potom neoprel na hospodina, ale zobral zlato z chrámu a dal ho taký úplatný dar, aby mu prišiel pomôcť iný král a zareagoval proste inak. A teraz dôležitá vec je v tomto. Ja sa pýtam, čo sa stalo za tých, za tých uh, 26 rokov? Čo sa stalo? Prečo zrazu sa zmenil Um, postoj Azu. Predtým celým srdcom hľadal pána, robil to, čo je dobré a spravodlivé, staval mesta, prišla miliónová armáda vtedy, hľadal pána, volal k Bohu, Boh ho zachránil. Čo sa stalo za 26 rokov, že zrazu je uh, iné jeho srdce? Očividne iné. Očividne iné. Viete, ja to ešte neviem tak posúdiť, lebo ja som obrátený 24. rok. Hej, ale predsa len už nejaké veci vieme posúdiť. A v tom, ja, som, ja som volal na pána. Ako hľadal som v tom, že pane, prečo sa toto stalo? To ešte od tri roky neskôr, viete, že ochorel a na miesto Boha hľadal lekárov. Hej, tam je taký ten príbeh. A zaujímavá vec tam je, lebo, vieš, keď sa hovorí niečo, ty musíš na to reagovať. Lebo tu prišiel, to sme čítali, prišiel duch Boží na Azariáša a hovoril, hej, že Boh je s tebou super. Hej, a potom hovorí to, čo my veľakrát máme ako zasľúbenie, buď silný, nepohnutelný, vždycky sa rozhojňujúci v diele pánovom, vedia, že tvoja práca má svoju odplatu. Amen. A toto povedal tento pomazaný Boží, povedal kráľovi. A tam je ešte napísané, že, on, on, že keď počul, tak sa ešte viacej posilnil a za, ešte viacej začali hľadať pána. Potom tam je, že a vošli do zmluvy s Bohom, že celým srdcom budú hľadať pána. Preto ti chcem povedať, že také tie výzvy, tie rozhodnutia hej, sú dôležité. Sú dôležité. Reaguj na to, keď je, že poď, poď pánovi niečo sľub, poď urob nejaké rozhodnutie. Vieš, to je v Biblii, to sa dá a Boh na to úplne seriózne pozerá. A ty to neber tak, ako nejakú náboženskú vec na zhromaždenie, nejaký obrad. Urobili zmluvu so svojím Bohom. vidi vonku. vidí von normálne seriózne. A to, to rozhodnutie ber vážne. Amen. Ber to úplne vážne. Uh, a ber to aj v takom prípade vážne, keď, uh, keď uh, proste si nejako dole. Že proste idem na to. Urobím to rozhodnutie. Dobre, ale prešlo teda pár rokov, 26. A čo sa stalo? Prečo tento aza zrazu takto sa e, poľavil? A presne tamto v 7. verši, myslím, že to je odpoveď, lebo prorok mu povedal, nech neklesnú tvoje ruky. Osobne si myslím, že už sa nedialo to, čo v tých prvých desiatich rokoch. To znamená, už neroztrieskal modly s takou razanciou, už nestával mesta s takou razanciou, už, už nebolo také to, že hľadaj pána, vieš? Už to nebolo také silné. A preto, keď my počujeme silný odkaz, prosím vás, na to treba reagovať. Lebo tu prišiel prorok a hovorí, buď silný a nech neklesnú tvoje ruky. Vieš? A to není na to, že super, áno, vieš, lebo prešlo 26 rokov. To nie je dva týždne, to není do budúceho zhromaždenia. My to tak bereme, že to tak na chvíľu. Pozri sa, Božie slovo je väčné. Božie slovo sa naplnilo s akýmkoľvek časovým odstupom. Keď Boh povedal, že sa to stane, tak sa to stane. Chápeme? A takto treba počúvať Božie slovo, že to nie je iba také ľahké pozbudenie. Boh to myslí vážne. A keď hovorí, že buď silný a nech neklesnú tvoje ruky, tak nech neklesnú. Lebo potom prídeme do zjavenia Jána a tam sa dočítame, že za to, že si vlažný, vyplujem zo svojich úst. Čiže prosím vás, je to aj pre nás to slovo. Nech neklesnú naše ruky. A ja nechcem nikoho hecovať proste, aby zrazu neviem, aké výkony začal robiť. Len proste ostaň v tom, čo robíš. Normálne sa modlí, normálne hľadaj pána, čítaj Bibliu, slúž vo svojej uh, službe. V pohode, v pohode. Nech neklesnú tvoje ruky. Len nepovedz, že a už ma to nebaví. A už by mohol niekto iný prísť, čo to bude robiť. Nie, my to máme robiť. Amen. Vieš, nás sa tak ľahko číta, proste tí leviti, akú mali výsadu, veď oni mohli slúžiť pánovi. Vieš? 40 rokov, veď 40 rokov po púšti, mohli nosiť to na rade stánku. Bomba vec, nie? A keby si mal ty 40 rokov ukladať stoličky, tak čo? Chápeme? Hovorím príklad. Hej, čiže Uh, nebojme sa, nedajme sa, nech neklesnú naše ruky. Ja si myslím, že to je to. Lebo keď klesneš, ty už potom nevieš tak uh, s takou vierou, silou a s takou láskou slúžiť Bohu. Potom vidíš, príde nepriateľ a ty reaguješ úplne inak. Chápeš? Úplne inak. Dakedy by si to proste, keby prišiel nepriateľ, by si mal v mene žiadna choroba, chudoba. Mene, Ježiš, ja som silný. Odmietam to, vytláčam to. Každý príznak, každý náznak nejakej neschopnosti, vytláčam to v mene, Ježiš. Nepriblíži sa to ku mne. Da kedy si to tak riešil? A teraz... ja tak už trošku toho... No, už, tak už trošku zabúdam. Hej, už, už, tak už nemám toľko síly. Je, jednu radu vám dám vážne. E, nerozprávajte tak. N nedajte sa na ten prirodzený smer. Ani vy, ani ja. Ja sa na to nechcem dať. Ja sa nikdy nebudem do tej polohy dávať, že, že už mám nejaké roky a to by sa už nemalo. A, a, a to, nie. Nesprávaj sa tak. Samozrejme, opatrne, hej, ale, ale proste, normálne nepripustí si, že to tak rýchlo príde. Nie. Vieš, aj, aj voma hovorí, že... Bože, Slovo teda hovorí, že 70-70 rokov je človeku súdené. 70 a keď je silnejší, tak 80. Vidíš, že to závisí od teba. Keď si budeš ctiť svojich rodičov, tak budeš žiť dlhšie. Naozaj? To viete? Tež to je koľké? Štvrté prikázanie. Cti svojho otca i svoju mať, aby ti dobre bolo na zemi, aby ti Boh predlžil tvoje dni. Aby si dlho žil. Vážne? To je krásne. Takže aj od tohto závisí veľakrát, aký budeš mať dobrý a dlhý život. Také je jednoduché. A zase len prejde pár stránok v Biblii a, a Boh ti hovorí, že a čo vlastne chce od teba tvoj Boh? Aby si miloval svojho Boha a miloval svojho blížneho. A ctil si svojich rodičov. A odpustil tvojmu bratovi krásne. Lebo nevieš, prečo tie veci prídu. Proste prídu. Lebo svet leží v zlom. Chápeme? Takže keď to príde, to je haleluja. Ďalšie víťazstvo. <laughs> Len sa toho nezlakni. A kráľuj ako aza. Dobre, choď, dobre. Jedna, jedna veľmi taká vec je tam, že napríklad 15.17. No napriek tomu, d -d -d, ale srdce Azovo bolo celé s hospodinom po všetky jeho dní. A potom zrazu príde, príde takáto situácia. A, a dakto mi povedal, akurát v piatok som to začal riešiť, a dakto mi povedal, no áno, to je napísané tu, presne, 15. kapitola, 17. verš. Dovtedy bolo celé srdce Azovo s hospodinom, ale potom, príde 16. kapitola, a potom tam príde to klesnutie. Až po tom výroku, hej, to, to je také zaujímavé, ale niektoré veci ja budem ešte skúmať, lebo mňa to baví. Amen. A viete, čo ma na to najviac baví? Že duch života, že sila, že radosť pánova. Mňa to baví. Ja chcem chodiť do církvy, kde sa smejú. Ja chcem chodiť do církvy, kde sa neuspokoja s porážkou. Ja chcem chodiť do církvy, kde je olej veselosti kde milujú spravodlivosť, kde milujú bezbožnosť. Amen. Ja chcem chodiť do takej, aj nie, že chcem, ja chodím do takej cirkvi. Kúkam na teba, ako nenávidíš tie zlé veci. Vieš? Lebo keď to bude opačne, keď budeme nenávidieť svojich bratov, nenaplníme Božiu vôľu. Ale keď budeš nenávidieť bezbožnosť, naplníš Božiu vôľu. Amen. OK. A potom prišiel tento druhý, teda nepriateľ, a Boh mu hovorí, 16. kapitola, 9. verš. Lebo oči hospodinové chodia sem a tá po celej zemi, aby dokázal svoju silu pri tých, ktorých srdce je celé obrátené k nemu. Vieš, my hľadáme, nech sa pán prejaví, spievame pieseň, on sa prejaví, hej? Áno, on sa prejaví. A dokonca Boh sa chce prejaviť. On sa prejaví pri tých, ktorých srdce je celé obrátené k Nemu. Keď bude tvoje srdce celé obrátené k Pánovi, buď si istý, že Božia moc sa bude prejavovať. Že tvoj život bude úplne iný. A nebudeme musieť prosiť Páne, vystriť svoju ruku. Keď budeme milovať Pána celým srdcom, Boh sa prejaví. Boh sa proste chce prejaviť. Vieš? Boh sa proste chce prejaviť. Tvoj Boh sa chce prejaviť. Tvoj Boh chce dať veľké pomazanie. Tvoj Boh ti chce dať slovo. Tvoj Boh ti dáva väčší život. Tvoj Boh ťa pozdvihuje. Preto uzdravuje krvotok. Preto navracia zrák. Preto, lebo Boh chce zjaviť svoju silu. silu. Jeho netreba veľmi prosiť. On proste taký je. Lebo mu to musíme umožniť. Amen. To je krásne. OK. A viete čo, prečítam predsa len ešte 12. 13. verš. Potom v 39. roku svojho kráľovstva onemocnil Aza na svoje nohy a to veľmi ťažkou nemocou. No ani vo svojej nemoci nehľadal hospodina, ale lekárov. Potiaľ stačí. A nechcem teraz ísť do tej debaty, lekári alebo nelekári. Ja ti chcem podať jednu vec. V 39. roku sa predsa len niečo zmenilo v Azovom živote. V tom 36. to sme tam nepovedali, že keď mu povedal prorok také veci, tak Aza sa rozhneval a dal ho do vezenia. Keď nemáš vieru, rozhnevaš sa na bratov. Hm? Vážne. Pozri sa aj, ktorý to bol. Kain sa rozhneval na Abela lebo nemal vieru, lebo mal iný postoj voči Božím veciam, tak sa rozhneval na toho, kto činil spravodlivosť. A keďže Aza v tej fáze čo bolo s jeho srdcom, tak vidíš, on sa rozhneval. Keď mu Boh povedal nejaké veci priamo, ostré účinné Božie slovo mu povedal, tak Aza namiesto toho, aby to zobral k srdcu, tak Aza sa rozhneval. A dal ho do väzenia. Vieš, a toto sa by nemalo stať. A o tri roky na to sa stalo to, že onemocnel a začal hľadať iný spôsob uzdravenia. A na toto hovorím, že Ježiš je alfa a omega. Amen. Ježiš je alfa a omega v tvojom živote. Mal by byť taký. Keď si začal, tak si začal na Ježišovi Kristovi. A musíš skončiť na Ježišovi Kristovi. Ježiš musí byť alfa a omega v tvojom živote. Amen. Musí byť takýto. On chce byť takýto. Takže mu to dovolme, aby nielen na začiatku našej viery, ale aj na konci bol stále Ježiš. A stále bola zjavená Božia sláva. Stále sme chodili vo viere. Stále sme chodili vo víťazstve, lebo to tak je. Nepadneme do materializmu. Pavol hovorí Galatianom, duchom ste započali a telom dokonávate. Nech sa to nestane, dobre? Vždy trvaj na tom, že Svetý Duch sa prejaví, Božie slovo sa naplní a takto dokončíme svoj, nie že dokončíme, to musíš výťazne vbehnúť do cieľa. Amen. Popri mne napríklad bude bežať minimálne 120 ročný, či 112 ročný Edo. Vieš? On si ma počká. <laughs> On si ma počká a spolu pôjdeme. A toto musí byť krásne. OK. A ešte vám poviem dve, tri myšlienky, lebo už čas sa posunul. Ešte dve, tri myšlienky poviem na Jozu a Ezechiáša. Dobre? Nebudeme čítať tie verše, ďalej to pokračuje v 17. a 29. kapitole. Ale Jozafat, prosím vás, tam je kľúčová vec a síce, že ak Aza posvetil národ a oddelil ho od modiel a podobných vecí, tak potom nastupuje Jozafat, o ktorom je napísané, že poslal služobníkov slova a vyučovali národ z knihy zákona. Je extrémne dôležité, aby ľud sa dostal pod vyučovanie. Amen. Pod pravdy Božieho slova, pod veci, ktoré prinášajú život. Lebo to tak je. Prvá církev, viete ako bola prvá církev? Keď zostúpil Svätý Duch, začali hovoriť v jazykoch, pokrstili prvých ľudí. Tak potom tam je, že, že to je Skutky 2.42 a kľúčová vec, na čom bola postavená prvá církev. Tam je. Zotrvávali v učení apoštolov, jo, pri lámaní chleba na modlitbách. A ešte jedna vec tam je. e, Ale hlavne, že, že zostávali v učení apoštolov. Prosím vás, to je veľmi dôležité. Učenie. E, ako hovorí e, pastor Jardo, že Bibliu majú všetci rovnakú. Jo? Ale výklady sú rôzne. A prvá církev ostávala v učení apoštolov. Prosím vás, to je extrémne dôležité učenie. Proste byť niekde pod nejakým učením. V tom sa my líšime aj napríklad od iných církví, lebo máme iné učenie, vážne. Biblia je rovnaká. Máme iné výklady, jo? že zostávali v učení apoštolov. Proste to, čo Ježiš ich vyučil, oni proste rozprávali ďalej. To učenie je extrémne dôležité. A prvá církev na tom stála. Jo? Preto je dôležité sa stretávať. V skutkoch 19 tam bol veľký okultizmus. A viete, čo tam je napísané? že začali donášať tie knihy o čarodejníctve, veľa ich naznášali a tak silne sa zmáhalo a rástlo slovo pánovo. Proste to je dôležité, aby rástlo slovo pánovo, aby sa rozmáhalo a ty musíš tomu pomôcť, amen, lebo Jozafat urobil túto ďalšiu časť, že začal vyučovať národ. Jedna vec je posvetenie, druhá vec je, že veľa sa vyučuje. Amen. Je to veľmi dôležité. A Minulé mi tak, takú myšlienku podal takto, uh, že Henry Madava vyhlásil, že, uh, vieš, že Boh dal nejaké zákony. Hej? Boh dal nejaké zákony. A teraz je na tebe, či ich budeš rešpektovať alebo nie. A teraz, keď povieš niečo svojimi ústami, zmení to Boh alebo nie? Bude to rešpektovať alebo to zmení? No, nezmení to. Bude to rešpektovať. Preto je extrémne dôležité, čo hovoríš. Preto je to vyučovanie o slove také dôležité. Bude mu čokoľvek by povedal. Smrť a život je v moci jazyka a Boh to nezmení. Boh ti hovorí, takto to je. A keď to budeš rešpektovať, poviem to inak, keď budeš tomu veriť, tak si ustrážiš svoj jazyk. Amen. Je jedna ľahká pomôcka aj k tomu. Viete, že z plnosti srdca hovoria ústa. Naplň srdce dobrým. A oveľa ľahšie proste pôjdu tie veci z teba. Naplň sa Božím slovom, dobrými vecami a potom tie dobré veci budú z teba vytekať. Amen. Takže smrť a život je v moci, v moci jazyka. Takže e, pozor na to. E, OK. E, jednu chybu urobil, posledná myšlienka k Jozafatovi. Kto vie, akú mal slabosť? Na čo doplatil? Vie niekto? Viete, na čo doplatil? Urobil dvakrát tú istú, nazvem to, chybu. Poprvé sa spojil s Achavom a po druhé sa spojil s, s Achaziašom. a prišiel prorok v obidvoch dvoch prípadoch a hovorí dôležitú vec. Prečo si sa spriahol s bezbožnými? A chcem ti povedať, že to boli izraelskí králi. Chcem ti povedať, že to boli ľudia, ktorí vlastne nejako vedeli, že je Boh. Kus to aj nejako rešpektovali, Dokonca Achab urobil aj pokáne istého času. Hej, čiže z, e, dal sa na ekuménu. Dobre, ale to bola taká ekuména, že oni tolerovali bálových prorokov, tolerovali proste modlárstvo, kápež, falošná bohoslužba. a s týmito ľuďmi sa spriahol a na to vlastne doplatil. To, to je pasca. Prosím vás, nemôžeme, nemôžeme... E, spriehať svoje životy s ľuďmi, ktorí síce vyzerajú nábožne, ale podstata je modlárstvo, falošná bohoslužba, falošní bohovia. Nechoď touto cestou. Proste buď v tomto úplne radikálny, spoj sa s ľuďmi, ktorí milujú spravodlivosť, ktorí milujú Božie slovo a ktorí nerobia také kompromisy za cenu toho, že stratíme Božiu priazeň. Nemôžeme to urobiť. Dobre? Chráň si srdce, chráň si vieru, a Jozafat na toto doplatil. Takže pozor. A potom ešte poviem o Ezechiášovi. Ezechiáš prichádza trochu neskôr. Je až zaražajúce, že možno prešlo... Ja neviem, nechcem povedať, že 100 rokov, ale aby sme sa rozumeli, prešlo viacero rokov od týchto kráľov a prichádza na scénu Ezechiáš. A je zaražajúce, že jeho životný príbeh začína tým, že prvého roku opravil dvere na chráme. Ustanovil znovu kniazskú službu. Hovoril Izraelcom, vás si vyvolil hospodin, aby ste mu slúžili. Nás si vyvolil pán, aby sme mu slúžili. Vieš? Lebo aj tu dlhé roky nebola bohoslužba. V duchu a pravde. Nebola. A preto, keby prišiel Ezechiáš, dá do poriadku dvere. Vymení dvere. <gry> Opraví ich. Amen vyniesie nečistotu zo svetýne, ako to urobil on. Ustanovi kniazov, ustanovi bohoslúžbu. Amen. Budú obete. Za jeho dní, viete, čo sa stalo? Bola viacdňová bohoslúžba. Dlho, dlho to nebola. Za jeho dní, že pridajme si vraj, dobre nám je. Začali robiť konferencie, vďaka pánovi. Vážne. Boli viac dní v Božej prítomnosti. Úplne normálne. Keď si vo viere, tak znakom toho je, viacňová konferencia. Naozaj. A, a e, keď nie sme vo viere, tak nám je veľa ísť aj na jednu službu za týždeň. Vážne. E, vrátim sa k tomu článku pastora Jarda. On tam povedal dosť tvrdú, alebo napísal dosť tvrdú vetu. A síce, že to tzv. prebudenie, alebo to hľadanie Boha, veľakrát sa zastavilo. A teraz pozor. Lebo ľudia v zrelom veku, Hej. Ľudia v zrelom takom tom najlepšom veku, hej. namiesto toho, aby slúžili pánovi, padli do tých bežných starostí. Začali riešiť tie veci bežného života. Vieš? A nám sa to zdá také kuze a potom ten príbeh, pardon, Marta, Mária. Vieš? A Mária si sadla, počúvala. A Marta zase chcela, aby bolo všetko na poriadku, uvarené, upratané a tak ďalej. A vyzerá, že pánovi o toto nejde. Pán chce, aby sa prelomilo Bože kráľovstvo. A keď bude treba, tak roznoží aj chleby, aby si sa najedol. Ale hlavný cieľ je, aby sa prelomilo Bože kráľovstvo do tvojho života. Hlavný cieľ je, aby bola ustanovená služba, ktorá sa páči pánovi. Na východe, na západe, aj v Banskej Bistrici, vďaka Bohu. Všade, aby bola ustanovená bohoslužba služba, aby bolo oslávené meno pánovo. A o toto ide, prosím vás. A ja volám do tohto, aby ste vstúpili do Božieho plánu ešte razantnejšie. Lebo ja nemyslím si, že pastor Majo vás tu nechá iba tak ležerne sedieť a počúvať. Čiže mnohí z vás už robíte veľa vecí. Vy, ktorí robíte veľa vecí, pre vás platí to, nech neklesnú vaše ruky. Amen. Lebo vaša práca má svoju mzdu a buď si istý. Keď to povedal Boh, tak sa to naplní. Amen. Lebo keď to ty povieš, ako si vážiš svoje slovo, nie ja si hrdý na to, že, že tak bude, ako povieš. Si povedal, že to urobíš, tak to urobíš. Hej, a proste si hrdý na to, o to skôr Boh, keď povedal, tak sa to stane. Takže vás pozbudzujem do tejto veci, aby sme to urobili. A v tej atmosfére za Ezechiáša proste bola radosť, bolo víťazstvo. A on urobil jednu zaujímavú vec. Ezechiáš, viete čo urobil? Rozbil medeného hada. Viete čo to je? To keď boli na púšti a už ti had tak mali spraviť toho hada a kto pozrel na neho, tak nezomrel a žil ďalej. A to bolo na púšti. To znamená, že možno 700 rokov tento had existoval. 700 rokov chodili sa tomu Izraelci divženie kláňať, slúžiť. chápeme. A si predstav, že Ezechiáš z toho neurobil túto náboženskú pamiatku, ale on to roztrieskal. Vieš? Presne ako Aza, čo ti to pripomína, Aza rozbil modlárske stĺpy. Nastúpil Ezechiáš a rozbil túto presvetú vec. Veď koľko ľudí mohlo byť uzdravených, keby sa na to pozreli vo viere. <líždajú> koľko ľudí nemuselo zomrieť. Jo? Vieš? A chcem ti povedať, že ty musíš rozbiť niektoré veci o svojom živote. Lebo už to není viera. Tak už sa nehrajeme, že to funguje. Dobre. Normálne s kľudným svedomím vyhoď veci, ktoré možno robíš už z, z, z takého náboženského stereotypu. Daj to preč. Rozbiť to. Rozbiť to a zase hľadaj Boha v duchu a pravde. Zase celým srdcom hľadaj hospodina. A už sa nespoliehaj na to, že už si sa odmodlil tých svojich 8 minút ráno, že už si prečítal tých svojich 8 veršov ráno, že si vypočul 8 minút Bibliu za rok ráno, <rý> <rý> že proste už si niečo spravil a pán ti musí slúžiť. Kápeme? Hovorím aj sebe. Ty to musíš rozbiť. A pozrite sa, v tomto je náboženstvo, že oni robia úplne to isté. A teraz sa nechcem z toho posmievať, len aby sme pochopili, lebo nie som až taký zdatný aj tak v tých veciach, ale proste nemusí byť kázeň tá istá na každý deň rovnaká, Chápeme? Z tie isté veci, že sa budú robiť. Tie isté úkony, že sa budú robiť. Vieš, Boh to nemá rád. Boh má rád, keď chodíš vierou. Preto Ježiš, šimni si, raz toho uzdravil tak, toho uzdravil tak, ten, čo bol slepý, toho poslal po tej skale, čo by si ty ani so štyrmi očami nešiel tade do, do toho jazera, chápeš, aby sa tam <laughs> namočil a bol zdravý a videl. A pán robil takéto veci alebo tej kanáleskej žene povedal, nejdem k tvojej cere. Hej, a podobne. Proste rôzne spôsoby uzdravenia boli. Prečo? Prečo? Viete prečo? Lebo, lebo proste nemôže byť všetko, že takto to bude. To není ako automat. Ja sa pomodlím a bude to. Vieš, musí v tom byť srdce. Musí v tom byť viera. Musí v tom byť niečo. Vieš, niektoré veci sa ťažko vysvetľujú. Hej, uh, Napríklad, ako, ako, ako vieš milovať manželku, no, tak si počul bomba veci, predstav, že kúpil si kvety žene, vieš, dru, jednému to zabralo a druhá žena na to nereaguje, hej. Ako keď som šiel ja kvet, sa zobrali z mojou, išiel som kvet kúpiť a taký krásny bol, tak v diálke, tak na stenu, ho im, ten mi doneste, ten, ten sa mi páči, taký, taký riadný, niesol, priniesol, začal baliť, ona to bola, že, že, naozaj tento hovorím, áno, áno, určite. Áno. Ale to je umelý. <súdňa> to je umelý. <súdňa> Nevadí. Aj tak mi furt vravila, že tento krátko vydrží. D tie tie oné, <súdňa> som doniesol. Vieš, a no prečo to hovorím, ako som sa k tomu dostal? À, že medeného hada treba rozbiť. Vieš? Niektoré veci proste už nefungujú. Tak to rozbí tak sa na to vykašli. Začni robiť iné veci. Vo viere, v moci, v autorite, nové stvorenie. Amen. V tom pomazaní. Obnov zmluvu s Bohom. Vážne. Lebo to je na záchranu tvojho a môjho života. A chceme dojsť do konca, nemôžeme padnúť do materializmu. Pozri sa, veď ten príbeh v Biblii o Azovi není náhodou. Lebo to tam hrozí. Keď poľavia naše ruky, keď inak budeme riešiť veci a podľa toho zistíš, v akom stave je srdce, ako riešiš tie veci. Preto niekedy musí prísť nepriateľ, aby si zistil, ako si na tom. Vieš? Či sa bojíš, či sa nebojíš. Či ešte máš prebudenecké myslenie, alebo ti stačí, že si bol raz za dva týždne v zromaždení na sedemčlennej skupine. Vieš? A podľa toho budeš vedieť, že ako na tom si vlastne. Veď vidíš, čo robíš, nie? Ja tiež vidím, čo robím. Tak ja sa teším, keď to rastie. Ja sa modlím, aby to rástlo. Ja verím tomu, aby to rástlo. Amen. Aj ty? Aj ty? Ty, hej, teba poznám. O, daš šolorodo, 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 šolorodos. O, kalaraba, samba, rabadil. Bratia, sestry, priatelia. Kto chce robiť veci spravodlivé a dobré? Kto chce robiť to, čo hovorí zákon a prikázanie? Kto chce ostať v týchto veciach? A ty povieš, vďa, ale to som už počul veľakrát. No a? Veď vieš, čo tvoj Boh o teba chce? <laughs> aby si ho miloval. Aby si miloval svojho blížneho. A popri tom, aby si veril jeho slovu. A keď na teba príde pomazanie, ešte túto poslednú myšlienku poviem, že keď na teba príde pomazanie, ono teda už prišlo, hej, ale keď... Dá sa dostať do pomazania. Vieš? Dá sa dostať do pomazania. Po prvé, umrtví skutky tela. Po druhé, začne rozmýšľať o Božom slove. Pozri sa, ako inak to mal Boh vykresliť celé. Preto hovorí Jozúovi, nech neodíde kniha zákona tvojich úst. Toto stále hovor. Božie slovo vyznávaj. Amen. Rozmýšľaj o tom. Hovor to potom mu hovorí, kde šlapí tvoja noha, tam som, to som ti dal. Začni robiť tie kroky. Neprestaň vyznávať Božie slovo. Stále, stále, lebo nepriateľ čaká, aby vložil svoje slova do tvojich úst. Aby nasmeroval tvoje kroky na jeho územie. Alebo Boh ti hovorí, nie, nie, nie do Egypta, tam sa nevrátiš nikdy v živote. Pôjdeš iba týmto smerom, dobre? Pôjdeš hore. Na mape to nie je náhoda. Pôjdeš hore z Egypta. Pôjdeš iba hore hore k pánovi pôjdeš. Boh hovorí, nevrátiš sa do Egypta. Je tu niekto, kto sa zahrával s tým, Íh, ako im bolo dobre. Ten futbal som si ešte zahral, tam som išiel, to som mohol ešte spraviť a tak ďalej. Vieš, mal si také myšlienky a Boh hovorí, nevrátiš sa nikdy. A apoštol Pavol to zobral úplne útokom. Vieš, píšeli Židom a napísal Židom. A vieš, čo im napísal? My nie sme ľudia, ktorí sa vracajú do zahynutia. My nie sme ľudia, ktorí sa otáčajú. Ale my sme ľudia viery, ktorí dobijú svoje duše. Vieš, a to není také, že mal by si. A prosím ťa, poď. A mohol by si. On hovorí, nie, my nie sme ľudia. Okolo neho musela byť partia, ktorá bol, bola ako on. Jednoznačný. Krásne to je.